V tomto videu sa pozrieme na to, ako hlboko dokáže európska elita ignorovať realitu. Fínsky prezident Alexander Stubb nedávno vyhlásil, že Ukrajina je na ceste k víťazstvu a progresívci mu za to nadšene tlieskajú. No pravda je úplne iná. Ukrajina stráca územia, jej armáda kolabuje a západná podpora slabne. Napriek tomu sa v Bruseli, Paríži či Berlíne stále tvária, ako by mali Rusko na lopatkách. Aby vám ďalšie zaujímavé video neuniklo, odoberajte náš kanál a nezabudnite kliknúť aj na zvonček. Ak by niekto chcel vidieť, ako ďaleko dokáže zájsť európska zaslepenosť, stačí si vypočuť fínskeho prezidenta Alexandra Stubba a jeho fantasmagórie o víťazstve Ukrajiny. A ešte lepšie, pozrieť si, ako mu v slovenskom progresívnom tábore servilne tlieskajú. Stubb sa stal hviezdou sociálnych sietí. Jeho prázdne frázy sa šírili médiami ako hlas rozumu. Vraj takto má vyzerať európsky líder. Lenže v skutočnosti sú to reči človeka, ktorý realitu ani nevidí, ani nechce vidieť. Namiesto rozmýšľania sa hrá na hrdinu. A čože to vlastne Stubb povedal? Nič konkrétne, nič podstatné, len patetické heslá k 3. výročiu konfliktu. Sláva Ukrajine, vydláždime cestu k víťazstvu. Počujete dobre, ešte aj dnes, v roku 2025, niektorí blúznia o ukrajinskom víťazstve a pritom sa tvária smrteľne vážne. Pustíme si krátku ukážku. You cannot trust Putin. You cannot make a deal with Putin because that means basically a deal also with China. I also say that for those who doubt, the only way in which Ukraine is going to fully win this war is that we continue the support that we have given you from the beginning. And I also say that if Russia gets what it wants now, trust me, it's not going to stop with Ukraine. We know that Putin will continue because his mind is one of imperialism and spheres of interest. So self-evidently, Finland will continue to support Ukraine for as long as it takes. We're the 5th biggest donor, GDP per capita. Tieto slová a reakcia európskych médií na ne len dokazujú, ako hlboko je Západ rozdelený. A ako beznádejne naivní sú tí, čo si namýšľajú, že vlastnia pravdu a učia druhých, ako správne myslieť. Hovoriť v roku 2025 o ukrajinskom víťazstve znamená odtrhnutie od reality v pokročilom štádiu. Ukrajina v boji so silnejším Ruskom krváca, prehráva a stráca územia. A čím viac prehráva, tým hlasnejšie európski fanatici vykrikujú, že Rusko musí byť porazené. Ako keby realita neexistovala. A keď niekto povie, že treba mier, že treba rokovať, tak ho označia za ruského agenta. Aj dnes, keď už by malo byť každému jasné, že Stubb a jemu podobní žijú v ilúziách. Takže ak chcete vedieť, ako zmýšľa európska progresívna elita, odpoveď je jednoduchá. Oni už nerozmýšľajú. Len dokola opakujú svoje prázdne želania. A čím viac sa mýlia, tým hlasnejšie kričia. Neuvedomujú si, že práve svojimi bludmi najviac škodia Ukrajine. Nie, Ukrajina nie je na ceste k víťazstvu. A dnes to už vedia všetci, ktorí si zachovali zdravý rozum. Ukrajina nikdy nebola na správnej ceste. Ani v roku 2014, keď s podporou Západu zaútočila na proruský Donbas. A ani dnes, keď posiela posledné sily do márneho boja. No podpora pre Stubbové propagandistické pózy je celkom logická. Priznať si chybu je ťažké. Ľahšie je zavrieť oči pred realitou a hľadať vinníka, hocikoho, kto povie pravdu. A výsledok? Čím viac sa mýlia, tým fanatickejšie sa držia svojich klamstiev. Radšej budú blúzniť, než by priznali, že roky klamali. Sebe, Ukrajincom, aj nám. A čo je na tom najhoršie, že títo ľudia neriadia len médiá, ale aj európsku politiku. To, čo hovorí Stubb, opakuje aj šéfka európskej diplomacie Kaja Kallasová. Aj Európska komisia. Zatiaľ nič nenaznačuje, že by sa v Bruseli, Paríži či Berlíne zobudili z tohto sna o víťazstve. Skôr sa zdá, že sa v ňom rozhodli žiť
až do trpkého konca. Neváhajte sa zapojiť do diskusie. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak budete odoberať náš kanál. Politika denne